Zdravím vás ľudia pri novom videu. Dneska si ideme v podstate ukázať môjho kamoša a toto bude taká menšia séria. Dajte like a odber a zoberte si niečo dobré. A toto bude taká mini séria. V podstate budem pozerať youtuberov a budem im povedať, čo si majú zlepšiť alebo tak. Dáte si něco milánkové? Balíček žvíkačky Na YouTube. a jednu lékořicovou hůl. Takže Dáte si něco ideme milánkové? si Balíček hneď žvíkaček pri tom a jednu kamošovi. lékořicovou hůl. Takže Dáte dáme si si odbery a teraz ho len musím nájsť. A tu je. Tak, toto je presne on. Tak. Toto je teda on. Má 10 odobrateľov, 173 stiahnutí a má tu jedno video. Mám tu ešte spoustu youtuberov, takže a ešte toto je jeho predtým YouTube kanál, takže tak. A asi tu už také nič nemá, len proste točí len videa. A má 400 dačo, takže fajn. Dobre, idem teraz. Tak, tu. Kam on tu má v príspevkoch tak veľajko? To 4 lajky. Tak to ani ja nemám na svojich príspevkách. Musíte si kúkať moje príspevky, lebo ináč... No tu, pozrite. Príspevky. Ježiš, to sú odoberateľia. No tak tu musíte ísť. A tu musíte sa čítať moje TikTok príspevky. Lebo mi to pomohlo. Tu sú potom už videa. A tak. No nič, ideme teda ku môjmu kamošovi. Tu je video. OK. On mi pre mňa delal toto profilovú fotku, kúknite. Toto mi robil on. Tu má jedno. Vidíš, tam je teraz A Huggy tu je Wuggy to a teraz najnovšie. nás chytí. Ako myslím ešte short. To je Nie, ja najnovší som na to short, vstúpil ale zase. Nie, mňa naháňa, ešte jedno video. Mňa naháňa. Ne, ja som skápal zase. Aha, teraz to musím takto urobiť, dobre. Tam bol Huggy Wuggy, ja som ho videl. Ináč, Nie, tam nejdem. to bolo dobre. Ináč mám plánu robiť takéto tiež videa z toho tak. Ale dobre. Dáme si to. Vidíš, tam je teraz Huggy Wuggy a teraz nás chytí. Tu je to isté ako tom Nie, ja som na to šoute. vstúpil zase. Teraz si skôr Nie, taký mňa menší naháňa. trailer. Mňa Ale naháňa. tak. Ne, ja som Jasno. skápal zase. Takže zdravím vás, ja som Dobre, už sa Deadrook44 a dneska konečne vydám nejaké nové video na môj kanál, prvé video. A dneska budeme hrať oficiálnu Poppy Playtime hru, ktorá sa volá Moji Poppy kamoši Playtime sú v taký Survive. pohode. Je to taká, že multiplayer hra. Lebo môže niekto hrať za Huggy Wuggyho alebo za nejakú príšeru. Napríklad môžete tu mať Catnapa, Mommy Longlegs a ešte mal by to byť, nie, Dowie tu asi není. Kedy to Nie, vydal? Dowie tu není. Boxy Boo je tu. Pozrite, koľko to má Ale lajkov môžete aj a hrať aj za koľko to Boxy má Boo-a. stiahnutí. Ale ešte. tak vydal to niečo tak. Hra by mala za chvíľku začať, sa mi zdá, Tento mesiac ale zatiaľ sa nič nedeje. a o 4 dní 30 sekúnd. neskôr. Žízko. A nepýtajte sa, prečo nemám, Teraz neviem, ako by som to dala ja nemám povedať, asi Robuxy, musím si neskôr. priznať. Dáme school. No, Áno, dáme school. dozadu proste. Dobre, kto bude Huggy Wuggy? Alebo Monster, ja neviem. Dobre, teraz Tam nebudem mo- hovoriť. môže Teraz byť budem aj skôr Boxy Boo, tak alebo neviem. reagovať. Nenche 60. Hej, už začala, dobre. Sme tu? Nie, ja som alertnul. Ja musím ísť preč. Tak kto už skapal? Pozor na tieto Huggy Wuggy hračky, lebo tie môžu aktivovať alarm. Nie, proste môžu
nalákať toho Hagiwagiho. Ja idem revivenúť týchto dvoch. Už tam není. OK, tak nie. Tak nie. Tam sa nachádza Hagiwagi. Neviem, už som skoro na toto vstúpil. Počkať. Mám im pomôcť? Nie, tam je vlastne ten Hagiwagi, ja som zabudol. Tam idem. Tam kempy. Máme nájsť nejaké puzzly a urobiť ich. Dačo, ja neviem. To sú nejaké greplové hovadiny. Tam je malý Hagiwagi, ale ja si myslím, že tí alertnú. Revavni sa, pome! Ok, revavnem ho. Ok. Som ho revavil. Pozor! Prečo si alertnul? Vidíš, tam je teraz Hagiwagi a teraz nás chytí. Nie, ja som na to vstúpil zase. Ježiš! Hagiwagi? Yes. Tento je ten malý Hagiwagi, čo alertne. Musíme dostať, máme jeden z tretích puzzle a asi sme prehrali. Hej. Jaj, teraz musíme ísť do exitu. Neviem, kde som... Bože. You are visible. Do exitu. You escaped. OK. Ale nedostal som žiadne veci. Čo je divné. Ja z tejto hry ešte urobím viacej partov, aby ma zaujíma, že kto bude teraz. Dobre, nie som to ja. Ami 2019 a Bargel je Hagiwagi. Lebo toto je prvé video. No, dobre. Dobre, teraz si tam takto. Survive! Počkaj, to je minihra. Puzzle. Aha, puzzle. Nie, počkať. Aha, teraz to musím takto urobiť, dobre. Tam bol Hagiwagi, ja som ho videl. Tak. OK, prvý task je hotový. Už sa neukazuje, že som robil task. Aha, to musím robiť. Musím si zapamätať. Dobre, jeden. Dobre. Nie, čo... Ja som... Dobre. Dobre, to máme. A poslednú hru. Aha. Dobre, máme to. Yes. Hagiwagi. Dobre. Posledný. Teraz to ide dosť rýchlo. OK, máme. Tu máme. Yes. Máme prvý puzzle a takto už skapal. Idem do ďalšej miestnosti. Urobiť task. Tam je exit. A! Nie, počkaj, toto je locker. To nechceme. Teraz. Nie je tu nejaký task? Ja vidím Hagiwagiho, tak je koniec asi pre mňa. O! Super. Dobre. Teraz akože kde máme ísť? Aha, tam je Hagiwagi. Ja idem preč. Ja sa idem skryť. Hej.
Exit. Escape. Je to jedno. Nie, mňa naháňa. Ne. Prehral som. Did I jump scare you? Čo? To čo bolo? Super, prehrali sme. Dobre, mám tu ešte jednu čestku. Idem si ho otvoriť, uvidíme. Čo nám dopadne? Open! Klik. Aha! Yellow Huggy Wuggy. Fajn. Equipnem ho. OK, tak môžeme teraz takého Huggy Wuggyho, dobre. Počkaj, máme vybrať mapu. Tak to už je jedno. No kto bude Huggy Wuggy teraz? Ja to našťastie nebudem. QTGFKLSU je Huggy Wuggy. Dobre. Posledná hra toto je teraz. Hej. To ešte si niečo mám klemnúť. OK. Takže, zase nová hra. Na toto nestúpať. Dobre, som späť. Pozeraj sa. Pod seba. Čo robíš? Dobre, ty typci si na toho vypozerať. Teraz zagujeme na mojho kamaráta. Celkom akože v pohode je. Takže dobre, síce je trošku krásne, ale to vôbec nevadí. Idem toto, ale tu. Nie, ja idem hore. Tu je exit. Ale no. Bože, kde je nejaký tár? To bolo Nie, tam hrozne neidem. dobre. To ma pobavilo. Malý Huggy Wuggy, To bolo geniálne. ktorý alertne. Ja idem robiť tento puzzle znova. Presne tam stojí. Dobre? Dobre, teraz tu hrá tie minihry. Čo sú tu? To sa prečo laguje? Počkaj, však. Zajímavé. Dobre, to máme. Super. OK. Prvý puzzle by sme mali mať. OK, toto urobím. Ježi, on stále nevie o tej... Aha. No teraz, to vie. Ja mám na to... Dá toto. Ja mám na to čúkať, aha. No konečne sa už toto... Ja som si to ani Začal sa nepremyslel. snažiť, dobre. Dobre, prvý task je hotový. Teraz exit. Escape through the exit doors. Ne, ja som Keby skapal nešiel tam zase. dole, tam bol Škoda. To vypadá to, že... Takže ak sa vám toto video páčilo, tak Dobre ľudia, ako vidíte, má tu aj mňa, že dajte mu odber. Čo by ste mali spraviť aj môjmu kamošovi, dajte odber. Tým, že sa snaží. Prvá vec, čo by som to rok vydal, bral by som aspoň 2-krát za jeden týždeň, aspoň, lebo potom si takto nechytí fanúškov. Proste by som mu poučil, aby natáčal aspoň zo 2 videí
no, jeden týždeň, aspoň zo 2 videí. Ako tu vidíte, má 10 odobrateľov, takže len tomu odporúčam. Strih má dobrý, všetko má dobré. Len tamto. Ale fakt by som potreboval odber, takže dajte ho. Lebo by som bol spokojný. Ako vidíte, máme taký istý banner. A tak. Dobre ľudia. Takto sa vám dneska lúčim s vami. Dúfam, že ste si užili toto video. A zase na budúce. Čau.